Toto je Hermanov pohon Supramatic, ktorý bol navrhnutý tak, aby poskytoval majiteľom domov otváraciu rýchlosť, ktorá je o 50% rýchlejšia ako u alternatívnych pohonov a aby umožňoval rýchlejší prístup z ulice do vašej garáže. Pohon sa nachádza na vodiacej kolajnici, ktorá obsahuje pohonový remeň vyrobený z kevlaru. Je vhodná pre väčšinu sekčných brán a zabezpečuje stabilný a tichý pohyb brány. Operátor Supramatic bol navrhnutý skrytom z kvalitného brúseného hliníka na docielenie elegantného vzhľadu. Supramatic je vybavený 5-tlačítkovým a 4-tlačítkovým diaľkovým ovládačom, ktorý sa ľahko prichytí na kľúč od auta. Skvelou funkciou 5-tlačidlového diaľkového ovládača je možnosť kedykoľvek skontrolovať, či je garážová brána zatvorená. Pri zelenom svetle je brána zatvorená, zatiaľ čo pri červenej je otvorená. Keď sa dvere zatvoria, protizdvihový hák sa automaticky zaprie do koncového dorazu, čím zamkne bránu a zabezpečí ju proti násilnému vniknutiu. Keďže ide o čisto mechanický proces, budete chránení aj v prípade výpadku prúdu. Ak dôjde k výpadku prúdu, musíte potiahnuť núdzové uvoľnenie tu, aby ste mohli dvere otvoriť manuálne. Keď sa prúd obnoví, môžete ho resetovať stlačením zeleného tlačidla a brána bude opäť pripojená na pohon. Okrem toho je možno pomocou pohonu Supramatic nastaviť aj ďalšiu otváraciu polohu garážových dverí, aby majitelia domov mohli v prípade potreby vetrať svoju garáž bez úplného otvorenia. A ak by to nestačilo, tento pohon môže byť vybavený klimatickým senzorom, ktorý automaticky aktivuje nastavenie ventilácie, keď sú dosiahnuté prednastavené úrovne vlhkosti. Toto svetlo sa automaticky zapne, keď brána je v pohybe. Pri pohone Supramatic je možné zapnutie svetla naprogramovať na samostatné tlačidlo ručného diaľkového ovládača. Táto funkcia vám umožňuje nastaviť všetky funkcie motora jednoducho zadaním dvojciferného čísla. Vďaka kombinácii kvality, bezpečnosti a inteligentnej technológie je tento systém ideálnym riešením pre akúkoľvek garážovú bránu, ktorá vám bude dlhé roky spoľahlivo slúžiť. Vstupný model Promatic obsahuje rovnakú overenú technológiu Herman ako všetky jeho prémiové pohony garážových brán. Je ideálny pre menšie a ľahšie brány a Promatic ponúka viacero základných funkcií Supramatic vrátane montáže výložníka, protizdvihového háku a núdzového uvoľnenia. Rovnako má programovateľné svetlo a možnosť nastavenia na ďalšej polohy otvorenia pre vetranie. Okrem toho je Promatic dodávaný s 2 štvortlačidlovými ovládačmi. Promatic môže byť napájaný z elektrickej siete ako Supramatic, ale ak vaša garáž nemá zdroj elektrickej energie, tento pohon je dostupný aj v modeli na batérie Promatic Akku. Batéria môže byť tiež pripojená k solárnemu panelu. S jednoduchou inštaláciou zaručuje Hermanov Promatic pohon spoľahlivú funkciu za atraktívnu cenu. Takže ak automatizujete garážovú bránu Herman, vždy by sme odporúčali, aby bol nainštalovaný pohon Herman, ktorý spĺňa aktuálne požiadavky CE.